Pány chlap si vždycky poradí. No, tak ja som sa akože bála, no tak ale ako nebolo to taký veľký strach, no ale tak bála som sa, lebo stať sa môže čokoľvek, ale tak no dúfala som sa, že sa na to naozaj učil a nebolo to len nejaké klamstvo alebo čo. No tak ja som sa nejak nebala, ja som myslela, že nás nezabiješ v tom aute a nezabil si nás. Tak ja som mal všelijaké pocity, keď som videl Markusa za volantom. Vedel som, že to je istené a nebol to strach z toho, ale že by náhodou niečo sa zle stalo a či by Markus naozaj dal pistol. Ja som sa aj pripravoval, že zatiahnu tú ruču, čiže keby sa niečo stalo, tak by som akože mohol zareagovať. Keby vážne stalo, tak odpovedný ty. Čo bolo pre mňa pocity v tom aute? Ja som tiež trošku pochybovala o tom, že to prežijeme, ale všetko dobre dopadlo. Povedzme to takto, smrť v očiach, keď som si toto čítala, že šoferovať toto Markus. Markus šoferoval tak, aby to bolo hodnoverné a my sme mu pomohli tak, aby to hodnoverne vyzeralo. Čiže samozrejme sme použili všetky filmové triky také, aby to bolo uveriteľné. Myslím, že sa nám to v celku tak ako podarilo. Chlap si vždycky poradí.